Vidíš z toho, lebo ťa dobre nevidím. Poď sem. Teď šum. No Čičo, ešte nám niečo lepšieho zatancujú, ne? Poď so mnou tancovať. No urve tie dverka dneska od skrine, stavíš sa? Stačilo. Petruš! Maj, kľud, teraz idem piť, dobre? To si dám hlavečku takto. A takto, vieš? To je pičus. No to je maj pičus. Pozor na sexy normálne, kúkni na ňu. Je ten zapalovač. Tamže. To je strašný hit. Moči, tu som. To máš čulinka. Nechaj pršom dať. Ty si spravená, babúka. Maj pozor na stenu. Jaj, dobre, prepáč. Ale to som neurobila, že? Ne. Počítame na stenu. Hej, počítame na stenu, dole na zemi. To je Petrušina? Žipsi. To je Petrušina? Hej. Dobre. Čo robí? Počkaj. Mají. Počkajte. Mají kľud. Ale kľud. Čo by?